spievaj. Spievaj. Bolo dievča, ktoré plakalo pred Sagradou Familiou a je to fasa hit. Bolo by to fasa hit na pesničku alebo na film. A zaspievajte nám niečo. Girl, okay. No rýchlo. Girl was crying behind Sagrada Familia. Oh yeah. A we love Barcelona. Motherfucker. Yeah. Hej. Konec. Takže toto je môj námet, to je môj námet na hit, ktorý by som akože, to je fakt dobrý nadpis aj námet, proste by som to dal hneď do kína, alebo skôr do nejakých CD-čiek, že by som to napálil ako hudbu. Ale potrebujem nejaký sponzor najprv. Každopádne to využijem na VŠMU na primačkách. To je slova. Slova do vojny. Končíme? Áno. Končíme. Barcelona.